každý deň pre vás vozíme viac ako 3 milióny výrobkov. U nás však nájdete iba to, čo naozaj potrebujete. A vďaka tomu predáme z každého výrobku zo stálej ponuky v priemere 650 tisíc kusov ročne. V prieskume ste si zvolili Lidl za jednotku v čerstvosti. Čo znamená čerstvosť? Pre nás úplne všetko. Lidl, jednotka v čerstvosti.